Som veľmi rád, že osobitne môžem privítať osobu, ktorá aj vďaka nej, a hlavne vďaka nej, sa tu môžeme stretnúť pani Ambrovu, ktorá bola možno iniciátorkou alebo katalizátorom spúštenia vôbec vytvorenia takejto miestnosti, kde sa dnes nachádzame. Na úvod mi dovolte požiadať pána Pavla Šajmoviča o recitáciu. Sa páči. Čo si to urobil, Kain? Hlas krvi tvojho brata, hlasno volá ku mne zo zeme. Mená našich bratov, čo odišli zo zeme ako čísla, volajú k tebe, volajú k nám. Prišli za ich hlasom iné, aby k menám sestier položili kamienky. Lebo kameň nikdy nezvedne. A možno i preto, že v púšti neboli kvetky.